Všetkým ahojte, tu sme Angelina. Lajkujte a doberete náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes sa vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Bajky. Je originál z francúzštiny, ale je prekladená zo slovenčiny. Napísali ju Jean de La Fontaine. Ilustroval Ľuboslav Pado. Je to, jak ste už pochopili, kniha o bajkách. Je tu približne 150 strán a 50 bajok. Idem zozadu. 51 bajka. Ja som ju chcela ešte dávnejšie, keď som bola v 4. ročníku. Tak som ju chcela dať na čitateľský denník, lebo sme mali, že o bajkách. Ale som sa rozhodla, že nie. A som vzala inú. A túto potom mi mama vzala z knižnice. To som ju prečítala. Ale veľmi sa mi aj tak páčila a ja vám ju radím vziať, akože prečítať, aj keď máte ju použiť na čitateľský denník. Ja som tu mala jeden príbeh, je tu, že 51 a jeden sa mi najviac páčil, o zlodejoch a o sloví. Tu bola 26. Čo ja viem? Nie. Asi 26. strana. Nie, ja som ju stratila. Proste veľmi dobrá bajka o sloví a o dvoch zlodejoch, ktorí toho osla vykradli a sa hádali, že či ho majú predať alebo nie. A pokiaľ sa hádali, tak došiel tretí zlodej tu. Ale ten osol tam už nebol a oni sa potom všetci traja hádali. A nakoniec to vzal ten štvrtý. Niektoré bajky sú tu, že na jednu stranu a niektoré na 3. Ale fakt, akože radím ju vám prečítať pre takých menších detí, lebo akože teraz aj tak sa mi veľmi páčila, ale ja už čítam viac také dospelšie. Ale aj tak vám ju radím a odoberajte náš kanál, kliknite na zvonček a lajkujte moje videá. A všetkým ahojte.